Vášeň, sangria a fiesta. Španielské Alicante. Takže to je dnešná téma naša. Som si dala sen, že do svojej 30-ky precestujem celú Európu. Wow. Je to jedna z tých destinácií, do ktorých sa teraz lieta veľmi pohodlne. Viete si z toho spraviť dvojdňový city break alebo aj týždennú dovolenku. Čo na teba urobilo dojem, keď si takto prišla do Alicante? Určite to bola tá promenáda s tými palmami. Španielská kuchyňa je jedna z najlepších. Nádherná pláž s mólom, kde sa okolo pláže dá prechádzať aj 2 hodiny a stále je niečo pozerať. Stojíte tam so sangriou v ruke, vidíte celé Alicante a ešte k tomu slnko zapadá. Je to nezabudnutelný pocit. Dobre, idem sa zbaliť. Sára je moja kolegyňa v Pelikánovi a Sára je človek, ktorý má na starosti našich brigádnikov, ktorí nám pomáhajú s našou agendou každodennou. A Sára veľmi intenzívne pracuje aj s low-costovými letenkami a možno sa dnes budeme rozprávať aj o takej destinácii, ktorá sa tejto témy týka. Takže Sára, ja ťa veľmi pekne vítam v našom Pelikánovskom podcaste. Ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Sári, povedz možno, že takú tvoju cestu trošku v Pelikánovi, že ako si ty sem prišla, ty si úplne mladučká baba, ktorá tu robí naozaj že chvíľku a už pracuješ naozaj na veľmi peknej pozícii, tak možno povedz ty, že ako to vnímaš, tvoju prácu, čo robíš? Ja som do Pelikánu prišla, keď som mala 19 rokov, tesne po vlastne maturite a nastúpila som na brigádnické oddelenie a v podstate počas vysokej školy som postupne prešla na pozíciu teda team lídera k brigádnikom, keďže mi to bolo najbližšie, taká tá moja agenda a práca s ľuďmi ma strašne baví. No a ako TPP teraz, čo robíš v Pelikánovi? Ja mám veľa úloh, ale hlavne je to taká tá organizácia brigádnikov, školenie, pomáhanie im ich každodennou agendou a sama ešte doteraz vystavujem letenky, odpisujem na e-maily klientov a som taká baba pre všetko. Nie, ty si to vôbec nepomenovala, Sári, lebo ty si náš team leader, ty sa teda staráš naozaj o všetkých brigádnikov, ktorých máme, máš ich momentálne 25 alebo 26, to sa z času na čas sa to mení, trošku je to také dynamickejšie a naozaj tvoja práca je veľmi rôznorodá a vy pracujete najmä s tou agendou, ktorá sa týka aj týchto leteniek, ktoré sú teraz veľmi populárne, aj u nás, aj tu v Bratislave a možno sa dotkníme toho, že s akou agendou vy pracujete teraz? Takéto naše hlavné je, že zabezpečujeme našim klientom letenky a sú to letenky s nízkonákladovými leteckými spoločnosťami ako Ryanair a Wizz Air a teda posielame ich všade po Európe, kam chcú. Čiže pracujete presne s tými atraktívnymi letmi, ktorých máme teraz z Bratislavy naozaj peknú hrstku. Sári, ty si teraz tiež tak celkom rozcestovala. Povedz, čo k tomu prispelo? Aj tie lety z tej Bratislavy? Aj tie lety z tej Bratislavy a aj to, že som si dala sen, že do svojej 30-ky precestujem celú Európu. Wow, to fakt. Áno, takže cestovanie je jedna z mojich najobľúbenejších činností a tým, že bratislavské letisko otvorilo a veľa liniek do sveta, tak je to veľké lákadlo, keďže tie ceny sú letenky za 20 €, takže vždy ma láka ísť niekam a každý druhý mesiac si popravde kúpim letenku niekde a Výborne. Idem. Budem sa tebou inšpirovať. Dobre, a povedz, že keď do 30-ky chceš celú Európu, takže čo si už teraz navštívila? No, mám za sebou Španielsko, Taliansko, Grécko, Francúzsko, Holandsko, Írsko, Veľkú Britániu, veľkú časť Balkánu, našu Vyšehradskú štvorku a ešte ma čakajú škandinávské krajiny. Povedz, čo ťa očarilo najviac? Najviac to bude asi španielské Alicante. Takže to je dnešná téma naša, aj Alicante. Ešte sa k tomu dostaneme. A ešte povedz, čo ťa najviac sklamalo doteraz. A bol to Brusel. Prečo? Nenacítila som to mesto, veľa takého hluku, že zábava skoro žiadna, keď som bola s kamoškou, ale historické budovy boli krásne, len som sa tam nejako necítila úplne komfortne a príjemne. A čo k tomu prispelo, okrem toho hluku? Že si sa necítila necítila sa bezpečne? Alebo... O bezpečnosti ani nie, ale mne strašne vadil smrad tých ranoliek. Okay. Ale nie, celkovo už to nie je moja destinácia, do ktorej by som sa chcela vrátiť. Dobre, a destinácia z týchto všetkých, do ktorej by si sa chcela určite ešte vrátiť? Tak
to bude asi, a teraz musím veľmi rozmýšľať. Rozmýšľaj. Ale každý rok sa vraciam do Grécka. Grécko je moja letná srdcovka. Aj teraz pôjdeš? Aj teraz pôjdem. Kam pôjdeš? Na Zakynthos. Super. Neviem si dovolenku pri mori predstaviť inde ako v Grécku. A takú tú dlhú, ale určite by som sa ešte rada chcela vrátiť do Paríža. Super. Paríž očaril asi každého, podľa mňa. Neviem si predstaviť, že koho nie. Super, Sári. Dobre, no tak poďme na dnešnú našu tému a to je Alicante. Je to jedna z tých destinácií, do ktorých sa teraz lieta veľmi pohodlne z Bratislavy. Tak možno by sme mohli povedať aj o tomto, že ako to máme s tými letmi, ako často to lieta a ako si zaobstarať letenku s ktorou leteckou spoločnosťou. Do Alicante sa lieta z Bratislavy 4-krát týždenne. Lieta tam aj Ryanair, aj Wizz Air a väčšinou tie časy majú 10-minútové rozdiely, čiže perfektné na porovnanie ceny. Kto chce ísť za lacnejšie. No a lieta sa tak, že viete si z toho spraviť dvojdňový city break alebo aj týždennú dovolenku. OK. Ty si bola na ako dlho? Na dvojdňovom city breaku. Oh, wow. A výhoda je toho, že lieta sa o 5:30 ráno, síce niekoho možno odradí ten ranný odlet, ale nie je nič krajšie, ako z lietadla vidieť východ slnka. Nádhera. Čiže privstať sa oplatí. Áno. No ale čo potom, keď vystúpim z lietadla, ešte stále len 7 hodín? Tak sa odvezieš do centra mesta, dáš si výborné raňajky s kávou a pozeráš sa na to more. A cítiš ten kľud, pokoj, Vánok, mora a si povieš, že je ti skvelé a stálo to za to. No a dobre, čo na teba urobilo dojem, keď si takto prišla do Alicante? Určite to bola tá promenáda s tými palmami a potom, keď som videla západ slnka na hrade Santa Barbary v Alicante a stojíte tam so sangriou v ruke, vidíte celé Alicante a ešte k tomu slnko zapadá, je to nezabudnutelný pocit. Dobre, idem sa zbaliť. Dobre, Sári. Ako sa vôbec zbalíš na taký, lebo však nízko nakladovky, nízka cena, lacná letenka rovná sa príručná batožina, ktorá momentálne nemá až také veľkorysé rozmery, ako by sme si možno predstavovali. Tak skús možno povedať, že ešte v akom období si tam bola? Ja som v apríli letela. Ty si v apríli. A už tam bolo teplo? Už tam bolo teplo a vlastne stalo sa to tak, že v 1. januárovú sobotu, keď tu bolo minus 10 stupňov, som pozerala videa a vyskočilo mi Alicante, že tam je teplo, tak ja som si kúpila letenky na apríl, zbalila šaty a išla som. Wow, čiže si išla s pár šatami alebo s 2 šatami na dvojdňový city break? Mala som 7 outfitov. Dobre, takže tu prejdeme k rozdielom v balení sa mileniálov a v balení sa Gen Z. 7 outfitov, to ma zaujíma. Oblečenia nikdy nie je málo a vždy sa môže niečo stať, čiže ja si zbalím toľko oblečenia, že s väčšinou sa vraciam aj domov. A zo 7 outfitov využijem 3. Áno. S tým teda, že balím si všetko, čo denne využívam a na čo stále zabudám, sú lieky. Takže na to bežne zabudnem a potom si to spomeniem tam, že lieky. Tak ale to už asi nie je dneska taký problém, že zadovážiť si lieky. 7 outfitov, dobre, už budem rozumieť mojej dcére, keď mi povie, že potrebuje na každý deň iný outfit. Sári, s kým si bola v Alicante? Ja som do Alicante zobrala svoju maminu a krstných rodičov a bol to taký výlet vo Štvorici s tým teda, že som im chcela dopriať ten oddych a kľud a podľa mňa si to užili viacej ako ja. Veľmi sa im páčilo atmosféra, more, kultúra, oddych, že veľmi si oddychli za tie 2 dni. Aký je rozdiel v plánovaní takej dovolenky? Lebo viem, že ty cestuješ aj s našimi kolegami veľmi veľa, kamoši, že sa proste zoberiete a idete. Aký je rozdiel, keď si robíte program ako kamoši a keď si robila program s maminou a s krstnými, že nejak sa to líšilo? Líši sa to, lebo s kamošmi chceme ísť večer do mesta žiť, užívať si vlastne, nasať tú atmosféru tej kultúry a potom vieme ráno spať aj do 10:00, o 11:00 si dať raňajky a pozrieť si mesto. No a s krstnými a rodičmi sme to riešili tak, že radšej sme išli skôr spať, ráno sme skôr vstali, videli východ
východ slnka, západ slnka a vlastne bol ten program ladený tak, že aby sme aj chodili, potom si posedeli na nejakom drinku na pláži a išli ďalej, že to bol skôr taký spoznávací trip. Čo ťa na Španielsku lákalo? Prečo si chcela ísť do Španielska? Mňa tam lákala tá kultúra a to jedlo, lebo španielská kuchyňa je jedna z najlepších a celkovo tá atmosféra, ten ich život, ako oni žijú, že proste im, nechcem povedať, že je jedno, ale oni sa za ničím neponáhľajú, užívajú si tú danú chvíľu, ten daný moment a žijú si tak, ako keby každý deň bol posledný. A mala si taký pocit, že takto si to asi predstavovala a mala si potom taký pocit, keď si tam prišla? Mala som. Hej. Mala som, lebo tým, že nikto sa neponáhla, tak aj to čakanie na tú sangriu bolo polhodinové, ale bolo to skvelé, lebo bolo vidieť, akí sú tí ľudia oddychnutí, akí sú šťastní, že aj v tej krajine, v ktorej žijú a z nich vyžarovala takáto dobrosť, ten pokoj, že keď sme sa aj s miestnymi rozprávali, tak to bolo niečo fakt, že skvelé. Úplne, ja som sa po 2 dňoch vrátila tak oddychnutá, ako nikdy. Bol to relatívne krátky trip, krátky výlet a vzhľadom na to, ako oni majú takúto rutinu svoju dennú, lebo neviem, akú majú, povedz ty, ale že ako si to vnímala tam, lebo tu je to také rýchle, hej, že my ráno staneme, už o 7 sa máš kde najesť, už máš kam ísť, už proste obchody fungujú a fungujú neskoro do večera. Ako to bolo tam? Ako ste si to plánovali? Ako ste si to rozvrhli celé za ten krátky čas? Alicante je malé mesto, čiže za 2 dní ho prejde naozaj každý, tie body, ktoré chce vidieť. A čo sa týka takých tých kaviarní a reštaurácií, ja strašne rada niekde, kde som, chodím do takých domácich kaviarničiek malých a tie už boli ráno pootvárané. Také tie veľké obchody sa väčšinou otvárajú o 10:00 a pozatvárajú sa okolo 1:00, lebo nasleduje poobedná siesta a potom vlastne oni majú otvorené aj do polnoci. Čiže ráno ste si dali raňajky niekde vonku, tak sa dotkneme možno toho jedla. Na čo si sa najviac tešila, čo si ochutnala a čo ti najviac chutilo? Ja som sa strašne tešila na churros. Čo to je? To je odpalované cesto, také cukrové, veľmi sladké. No. Je to výborné, podávala sa to s roztopenou čokoládou a je to také sladké, že je to vlastne španielské jedlo a nikde som lepšie churros ako v Španielsku nejedla, že oni to naozaj vedia, aj keď veľmi veľa cukru, že ten jeden churros ti stačí. A potom som sa tešila na španielsku pajalu. A to je? A to je ryža so šafránom, kurkumou a vieš tam dať kuracie mäso alebo morské plody. My sme vyskúšali tú s morskými plodmi a bola výborná. A o tej pajale sa rozpráva, že keď si už v Španielsku nedáš, ako keby si tam ani nebol. Tak ako keď ideš behať a neurobíš si fotku, tak si nebehal, nie? Tak to je to isté. Dobre, takže toto všetko si ochutnala. Pokúšala si sa to už robiť aj doma? Áno, churros som robila aj doma, nedopadlo to podľa mojich predstav. Prečo? Mám popáleninu na ruke. Nie veľkú, ale mám, čiže už to druhýkrát asi skúšať nebudem, ale radšej si zaletím. No, to je výborný nápad. Takže určite si v Alicante nebola posledný krát. Určite nie. Čo ťa v Alicante dostalo najviac? Je tam všetko. Nájdeš tam zábavu, históriu, more, oddych. A najviac sa mi páčila promenáda s palmami. To je taký strop Alicante. A nádherná pláž s molom, kde sa okolo pláže dá prechádzať aj 2 hodiny a stále je niečo pozerať. Určite ten hrad Santa Barbara, z ktorého vidíš na celé Alicante. My sme na ňom stáli hodinu a iba sme sa pozerali na to more, na ten život. Veľmi krásne. A taká zaujímavosť, čo sa možno aj deťom páči, je tam, ja to volám Hríbiková ulica a sú tam sochy v tvare hríbov a je to také niečo, čo som ešte nikde nevidela, taká rozprávková ulička. Takže keď by si mala si vybrať jednu vec, ktorá v Alicante ťa úplne že dostala, tak je to? Je to ten hrad a západ slnka. Bola si aj vnútri v tom hrade, alebo ste boli len... To sú skôr také zrúcaniny, čiže iba po vonku sme chodili okolo tých hradieb a vlastne on je postavený tak, že dookola vidíte celé mesto. Nejaké vstupné sa tam platí, alebo niečo? Vstupné na hrad sa neplatí, je úplne zadarmo. Ten, kto sa chce odviesť hore výťahom, tak lístok stal 2,50, ale dá sa to vlastne výjsť aj peši a keď to vychádzate peši,
tak už počas tej prechádzky vidíte vlastne celé to mesto. A čo je super tip, keď z hradu zísť peši, to je must have, lebo sa dostaneš do takej Santa de la Cruz uličky a je tam modrý domček s modrými okenicami, žltými kvietkami. Je to niečo fakt, že krásne na pohľad. To rozprávka. Áno. Večerné Alicante? Večerné Alicante, my sme si ho neužili z pohľadu barov a tancov, ale užili sme si ho z pohľadu vysvietenej promenády. Bolo to niečo krásne, keď to mesto vidíš vlastne aj v noci, že ako sa úplne premení, ale bola tam oslava. Keď som tam bola, tak nejaký futbalový zápas vyhrali. Áno. A oni vedeli na tej promenáde tancovať, spievať, proste ako keby som bola priamo v centre diania. Čiže Španieli sa vedia baviť. Hej, tam o nich sa vraví, že oni sa kľudne aj na ulici vedia zabaviť a že toto je niečo, čo nám možno tak chýba, nie? Taký ten vibe. Presne. Taký pokoj. Nič neriešiť, iba sa užívať si tú chvíľku. Učila si sa niekedy aj po španielsky, alebo ako si to mala tam bola tam nejaká jazyková bariéra, alebo dačo? Skúšala som Duolingo po španielsky, vydržalo mi to 3 dní. Prečo? Nedodržiavala som termy okay. aplikácie, ale nie je tam problém s tou jazykovou bariérou, pretože je to mesto, ktoré je zvyknuté na tých turistov a v každej vlastne reštaurácii, kaviarni, všade sa dohovoríte pekne anglicky. Nemajú s tým ani oni problém. Bolo tam už v tom čase veľa turistov? Nie až tak veľa ako počas sezóny, ale bolo ich tam dosť. Bolo cítiť, že to mesto už pomaly ožíva a dostáva sa do tej dovolenkovej sezóny. Také tie obchodíky na promenáde. Boli. Tvoja generácia, možno viac ako tá moja, je na také tie fotky. Vieš, že chcem si urobiť fotku, lebo som tam bola, chcem si dať na Instagram. Boli tam nejaké také miesta, ktoré tebe utkveli, že tam si práve robila fotku? Určite na tej promenáde s tými palmami. Krajšiu promenádu ako v Alicante som ešte nevidela. A potom ešte som si urobila fotku na tom hrade s tým celým výhľadom. Čiže, ale nie sú tam úplne také spoty, alebo ja som ich nenašla, že také tie instagramové. Ja som si všimla, že niekde už aj na mapách je normálne, že akože vieš, že spot na fotenie, takže s takým foťačikom, takže také si tam nenašla. Nenašla som. Keby si sa do Alicante chcela vrátiť, chceš? Chcem, áno. Prečo? A chcela by som ešte ísť, ukázať to zvyšku mojej rodiny, pretože my cestujeme v 11 člennej zostave, ale chcela by som ešte nasávať tú atmosféru toho Alicante, naozaj ten pokoj, že iba som tam a nemusím nič. A kde ste bývali? My sme bývali v apartmánovom byte, pretože ja keď cestujem a hľadám si ubytovanie, tak nevyhľadávam veľmi hotely, ale skôr Airbnb, byty a apartmány, pretože si vždy poviem, že to, čo by som minula za hotel, tak môžem minúť tam v tej destinácii. Jasné. Čiže si hľadala si ubytko sama, alebo ako to robievate? My si ubytko hľadáme sami, bude to Airbnb alebo Booking a teda keď sa mi nič nepodarí nájsť také, čo by som chcela, tak oslovujem svojich kolegov na pobytovom oddelení a vlastne dám im destináciu, kam idem, poviem im moje preferencie, nejaký budget a oni mi vždy pošlú zo 4-5 ponúk tých hotelov. Vždy ma nejaká zaujme, vždy niečo nájdu a vlastne to si potom booknem. Takže tak to bolo aj teraz asi. Áno. Ale sú tam také veľké hotelové komplexy, hej, kde sa dá ísť? Sú, ale ja nie som veľmi typ all inclusive, pretože keď som v tej krajine, ja chcem ochutnať to ich jedlo v reštauráciách, chcem cítiť tú atmosféru v tej reštaurácii, hlavne večer, keď oni vedia sa postaviť na stoličku a začať tancovať. Čiže ja som skôr taký ten typ, že ochutnáva tie miestne jedlá a drinky. A čo máš najbližšie v pláne, akú destináciu? Najbližšie ma v auguste čaká Zakynthos. Áno. A v oktobri na Halloween babská jazda do New Yorku. Moje nervy. Koľko vás pôjde? Až 4. Kamošky či rodina? Kamošky, z toho 2 kolegyne. Výborne. A ako sa cestuje s kolegyňami pelikánkami? Je to náročné? Každá má svoju predstavu? Je to
Jednoduchšie, lebo už predsa poznáme tie procesy, spraviť si online check-in, odovzdať batožinu, ale niekedy je to aj stresujúce, lebo vieme, že čo všetko sa môže stať, ale je to väčšinou úplná pohoda a ide sa nám vlastne dobre. A vieme, že keby sa niečo stalo, tak máme kolega Pelikánu na telefóne, ktorý nám to všetko cez počítač vybaví. Keby si chcela niekomu odporučiť Alicante, tak kedy by si tam mu odporúčila ísť a na ako dlho? Apríl, máj, kým tam nie sú horúčavy a záleží. Mladým ľuďom 2 dní, city break, užiť si, oddychnúť si, vrátiť sa a pre rodiny s deťmi aj týždeň pokojnej dovolenky pri mori a starším ľuďom tiež kľudne týždeň, nech si oddychnú a načerpajú tie sily. Koľkokrát sa to lieta z tej Bratislavy? 4-krát do týždňa. 4-krát do týždňa. A čím si letela? Ty ako nízkou Ja nakladovkou? som Vizerom išla. Vizerom. A všetko v pohode? Úplne v poriadku. Od príchodu na letisko, check-inu, batožiny, všetko bolo. Ani nemeškali. Dám ti také otázky, na ktoré budem čakať tvoju veľmi krátku odpoveď. Robím to s každým hosťom v každej epizóde nášho podcastu. Si pripravená? Som. Dobre. Ak by si mala Alicante opísať 3 slovami, ktoré by to boli? Vášeň, sangria a fiesta. Tvoje odporúčanie pre človeka, ktorý tam ide prvýkrát? Nebáť sa, je to malé mesto, nestratíte sa, užite si a oddychnite si. Daj jeden tip, čo ochutnať. Paella. Čo neochutnať? Marinované ančovičky, je to tapas, ktorý nie je dobrý. Prečo ti nechutil? Ja mám rada ryby, ale toto boli surové marinované ančovičky a nebola to šálka kávy, ale chcela som to vyskúšať. Čo jednoznačne nevynechať zo zážitkov? Určite ten hrad, Santa Barbara. Čo ťa najviac prekvapilo v dobrom? Asi, rozmýšľam, lebo tam bolo všetko dobré. Ale vlastne asi tá mentalita toho národa, že oni majú turistov radi a vidno to, dajú ti to pocítiť, že ste tam vítaní v tej krajine. A v zlom? V zlom asi nič, ale nepozerala som si, že tam bol štátny sviatok, keď boli obchody všetky pozatvárané. Takže ste vôbec nenakupovali? Nie, ale magnetku mám. No, a zostalo ti viacej času na zážitky. Ako sa ti komunikovalo s miestnymi a aký je ich prístup k turistom? Bolo to úplne super, oni majú tých turistov radi, žijú z toho turizmu. Najintenzívnejší zážitok okrem hradu? Západ slnka a sangria v ruke. Super, takže riadna dovolenka, riadny relax. Ďalšia destinácia na tvojom zozname už sme počuli a teda pôjdeš trošku ďalej ako do Európy. A čo je ďalšia európska destinácia tvoja? Je toto Grécko, ten Zakynthos a v decembri by som ešte niekam chcela ísť, ale nemám to premyslené, lebo ja kúpujem letenky maximálne 2 mesiace dopredu. A vyberáš si podľa ceny? Vyberám si aj podľa ceny, aj podľa dní vlastne v týždni, že kedy by som tam chcela ísť, či mi viacej sedí víkend, alebo nie. Ale kľúčová je tá cena, lebo podľa mňa všetci mladí ľudia chcú spoznávať krajiny za lacno. Sári, tento náš podcast má taký formát, že vlastne pod tou epizódou budeme ešte trošku viac rozoberať možno aj niektoré miesta, ktoré sa oplatí vidieť, takže budem ťa ešte kontaktovať, aby sme si doplnili nejaké informácie. Možno, že ten recept na ten churros by som si vypýtala, možno aj naši poslucháči by to chceli vidieť. Čiže rozšírenie tejto epizódy nájdete pod touto epizódou na odkazoch na našom webe a ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišla do tohto podcastu, že si sa podelila o svoje zážitky. Myslím si, že by sme sa mohli znovu na jeseň niekedy stretnúť, keď sa vrátite z tej Ameriky a možno by vás tu mohlo sedieť aj viacero, aby ste sa porozprávali o tom, že čo ste tam zažili, lebo to bude asi veľký, taký cez veľkú mláku zážitok. A veľmi ti prajem pekné leto, aby si užila Zakynthos a určite sa vidíme aj na budúce. Ja ďakujem, Luci, že som tu mohla byť. Bol to veľmi príjemný rozhovor, ktorý som si užila a teším sa, keď bude na budúce. Ďakujem pekne. Ahoj. Ahoj.